Joj, šavljen, takú štičko, ale vera, vera, utoriť pravdu. Ja neznam, o čím ty utoriš, ja furt utorím čistú pravdu. Jak neznáš, co neznáš? Pil som včera, pijem dneška, a šišickú palenku v dome vypil. Ja ju vypil. No ty, kto, ozda ja? Však nemáš ani fľašku palenky v dome. Co fľašku? Kvapku palenky v dome nemáš. Ja zvedala, šim pohojsiš kamarátov, čo prídu ku našemu Jožkovi. Však na Ješiň rukuje ku vojsku, do Kapušan, celý švet. No jak by to tu daleko? Šedne v Raslavicov na šifu a už je tam. A jaký ši, rýchly. Poď, sluchaj tu, ale na šicko še treba pririchtovať. No kamarátov treba pohojsiť. Mojo kamarátky mi prídu pomôcť koláče napis. Ja zvedávaš im, ty pohojstíš kamarátov, keď si všetko vypil. Co? Niče nebuj o všetko postarané. O co všetko? Však nemáš žiaden sersant, nič. Co, ja že nemám sersant? No nemáš. Párak máme. A na co máš párak? Čo budeš robiť? Joži prinešie trúbky. Ďoďo. Livi, a že by si znal, že ty ani neznáš moja zlata, že my po večároch s chlopami zbierali čerešne. A už máme ich raz vypalené, moja zlata. No, môžem ja po čerešňu chodziť ze mojo čerešne. Čerešne sú hore, nie dolu. Hej, no však, hej. A dneška nastal deň s veľkým dz. No. Dz, že by si znala. No. A dneška še bude paliť u nás druhý raz. Ale, no a ten sersan máš? Jak by som nemal? No, už som si povedal, párak máme, Joži priniesie trúbky, Ďoďo priniesie livík, Jozef lihomer, Jožko fľašky. Čekaj, čekaj, čekaj. Doj z tých Jozefov. Ďoďo, Jožko, Jozef, čo na čisto še strácim z tých Jozefov. Už nerachuj ďalej. Ty še celý život pri mne strácaš. Čalapši, nevidela na zimu. Nevidela, Vera, nevidela. Ty ho pláči. Ošikovské dzivčatá, ošikovské dzivčatá, tyšice hľadajú. Ošikovské dzivčatá, ošikovské dzivčatá, tyšice hľadajú. Hľadajú, hľadajú, samé nemajú. Hľadajú, hľadajú, samé nemajú. Nebude tu zničku, potarhanú chodičku, šmetanko od našej jahody. No. I tvaruch z našeho prikleta. No, vidím, dzivčata, že ste všetko donesli, jak sme še dohodli. Poď se ďalej, musíme še pošikovať, bo môj starý, predstavce sebe, se zmyšiel niška u nás čerešňovicu palic. Na kedy som, a keď nie celý rok času. Keby si robil toto, co máš, zrobil by si všetko. Ty nepôjde jedno.
koniu pejka, tu dobra paryka, co ju na lewa. Anča u kulejka, co ju na lewa. Anča u kulejka. No konečne ste prišli, klopi, už som še njemu dočkat. Sve, dobra. Vitajte. Ale ešte nem uvidíme, či bude dobrá, keď pán Búh dá, že navaríme dobrú. Ale ty sebe, gazdo, po kontrolu, či to my všetko máme, co nám treba. No však, co však, para tu, trúbky takisto, drevo máme, lihomer tyš i livik. No, ale klopia, pohori kice do svaného. Kratitko, ty si jebu, no. Jebem mám, jebuje, jebuje. Máš tyš Boha šťastie, si povím. No, a my môžeme sa začať pripravovať za babina aj na peču koláč. Máme všetko, môžeme začať. Milko, ty nám preošej z tej múky, co sme priniesli. Preošejem. Ale ženy do obidvoch korytkov dajte, že by bolo dosť pre každého. Dobre, dáme. Ženy, a my napečeme koláče s makem, s tvarohem, s hruškami i s jablučkami. Dobre. Dzivčata, a vy veste toto jablúčko? Ja, ja. Ja, že nie. Ešte šťajce, že v oktobru. Ešte sinece. Bandúrky vykopac. Drevo, drevo na živu nariftovac. Dzivčatá po... Toto všetko státne, státne. Chlopi, a pamätáte, jak mi rukovali? Jak by sme nepamätali? Bolo vešelo, ale bolo aj smutno. Vera, zahraj. Oh!
Oh.
Julio. Kľud, kľud, jaké šandare? Na Cmešinské tu! Počkajte, počkajte. Perší půl liter pre moju švegru na kolena, dobre? Nevenu, nevenu. To z niči netreba preháňať. A toto už chcete kúpiť pre nás? Hej, napíme se, chlapci, vaše rozejce. Všetko hotovo. Ďakujem vám, pracele mojo.